Školský rok sa blíži a na strednej zdravotníckej škole v Trnave sa intenzívne pracuje. Školská kuchyňa si už svoje odslúžila a preto sa od 1. júla začala jej kompletná rekonštrukcia. Brány školy sa síce už čoskoro otvoria, obavy však nie sú na mieste. Nejde totiž len o opravu havarijného stavu. Táto rekonštrukcia zmení školskú kuchyňu od základu. Bol už najvyšší čas. Škola má 45 rokov, školský internát 44 rokov a tieto inštitúcie neprešli žiadnou kompletnou rekonštrukciou. Rozhodli sme sa spoločne s našim zriaďovateľom, že je nevyhnutné urobiť takéto rekonštrukcie. Trnavský samosprávny kraj pre strednú zdravotnícku školu vyčlenil takmer 700 000 a konkrétne teda je to pre rekonštrukcia teda školského internátu, rekonštrukcia školskej jedálne a celková rekonštrukcia telocvične. Doposiaľ sa vždy iba sanovali problémy, ktoré tam vznikli a bolo ich neúrekom a jednoducho prišiel čas, keď si školská kuchyňa naozaj vyžiadala kompletnú rekonštrukciu, ako sa hovorí, od podlahy. Naša stará kuchyňa bola už dosť dozelatnom stave. Stále sa nám kazili spotrebiče, stará dlažba bola dosť už vylámaná, na niektorých miestach to bolo už nebezpečné. Stále sme museli riešiť nejaké opravy. Tak sa tešíme na novú kuchyňu, na nové spotrebiče. Pri rekonštrukciách nie len opravujeme, ale zároveň už aj modernizujeme. To znamená, že tieto školy budú mať už moderné zariadenia, ktoré vyhovujú súčasným teda podmienkám. 25. augusta bude rekonštrukcia ukončená a začneme slávnostne variť. Kuchyňa varí 150 raňajok, viac ako 300 obedov a 150 večerí, pretože školský internát máme naplnený kompletne, nemáme žiadne voľné miesto. Rekonštrukciu si tak zaslúžila nielen školská kuchyňa, ale v najbližšej dobe na ňu čaká aj internát, ktorý sa po rokoch používania zmení nielen zvnútra, ale i zvonku. Čaká ho výmena strechy, elektrických rozvodov, nová sanita a vymaľovanie. No a aby toho nebolo málo, tak sme začali súťažiť a vysúťažili sme dodávateľa na rekonštrukciu školskej telocvične. Takže musím povedať, že Trnavský samosprávny kraj sa naozaj príkladne stará o nás a stredná zdravotnícka škola naozaj zvyšuje týmto svoj kredit.